Vážení diváci, vítame vás v októbrových správach štúdia Angela. V mesiaci október sa toho na našej škole udialo veľmi veľa. Dňa 3.10.2013 sa vybrali triedy 5A a 5B na exkurziu do Bziniec pod Javorinou. Vybrala sa s nimi aj pani učiteľka Slaviková a pani učiteľka Nízlová. Boli sa pozrieť aj na pamätník Ľudmily Podjavorínskej. Turistický krúžok sa tento mesiac vybral až na 2 výjazdy. Prvým bola turisticko-poznávacia vychádzka do chráneného územia Kamenný mlyn. Po ceste si žiaci všímali a spoznávali stromy a ich jesenné sfarbenie. Druhý výjazd bol v rozbehoch pri obci Cerová, kde sa premávalo množstvo drakov, medúz, koníkov a iných pestrofarebných šarkanov. Každý krúžok tiež nezahálal a vybral sa na exkurziu do zoo v Bratislave. Prezreli si vzácne zvieratka a porozprávali si o spôsobe ich života. Navštívili aj dinopark, kde si so záujmom pozreli 3D film o dinosauroch a vystavené exponáty dinosaurov. Taktiež navštívili terárium s hadmi, krokodílmi a korytnačkami. Prvá A a prvá B s pani vychovávateľkami a s pani učiteľkami sa vybrali na farmu Humanita v Kráľovej nad Váhom. Zažili deň plný zvierat rôzneho druhu, ktoré mohli nielen obdivovať, ale aj chytať, hladkať a krmiť. Od majiteľa farmy sa dozvedeli veľa zaujímavých informácií o živote zvierat a starostlivosti o ne. Exkurzia zakončila opekačkou. Mesiac október je každý rok bohatý aj inými vecami. Je to napríklad mesiac misií, mesiac uctievania starých rodičov alebo mesiac svätého Ruženca. V tento mesiac ďakujeme aj za úrodu zeme. Začneme misiami. Od 12. do 18. októbra trval na našej škole misijný týždeň. Kúpou koláčikov, ktoré sme doma upiekli a priniesli do školy, sme prispeli na misie. Poslali sme ich znova na uršulínske misie. Minulý rok sme tak pomohli aj našim spolužiakom zo základnej školy Angely Meliči v Kamerúne, kde im za to vybudovali studne a mohli mať pitnú vodu. Mesiac Ruženca sme sa tento rok zapojili aj my. Celosvetovo. 18. októbra sme sa spojili s deťmi na celom svete a pomodlili sme sa 1 desiatok Ruženca. Za pokoj vo svete. V tomto mesiaci sme sa snažili viac uctievať našich starých rodičov. Písali sme, čo znamenajú a prečo ich máme radi. Potom sme sa snažili nejako pomôcť, urobiť s nimi pre nich niečo dobré. Nakoniec sme ich pozvali do kaplnky na svätú omšu, ktorá bola za nich. Takto sme Bohu ďakovali za našich super starých rodičov. Aj tento rok sa kaplnka rozhodla zaplniť sa. Hádajte čím, no predsa úrodu, za ktorú ďakujeme a obetujeme ju Pánovi. Tento rok sa zapojili aj naši škôlkari. Čo ste to sem priniesli? Ovocie, A na čo ste to priniesli? lebo chceme vyrábať šalát. Bol to aj pán farár? Áno, A čo to tu robil? modlil sa. Aby sme sa aj Ježiš je Pánom mojím, on je
príležitosť využila aj prvá C. Keď vo štvrtok ráno 17. októbra prišli do triedy, vítal ich takýto nápis. Deti, rodičia, pani učiteľka aj pani vychovávateľka sa túto stretli a pripravili si zdravé raňajky. Z prinesených dobrôt ochutnali zdravé potraviny. Celozrnné chlebíky, sušenky z ovcených vložiek, rôzne natierky, cereálne, samozrejme veľa ovocia a zeleniny. Nechýbal im ani bylinkový čaj sladený medom. Dokonca si deti dali aj banánový koktejl. Viacerí vyskúšali aj to, čo im doteraz zo zdravých potravín príliš nechutilo. Dôležitou udalosťou v oktobri bola aj pasovačka prvákov. Prváci sa cez septembre trošku v škole usadili, spoznali ju i seba navzájom a hlavne začali sa učiť. A keďže budú chýbať žiakmi našej školy, štvrtáci ich vyskúšali. Pani učiteľky triedne zasa povedali o správaní prvákov. A tak mohli prváci zložiť svoj sľub a byť pasovaní. Každá trieda dostala aj malý darček. Viac o pasovačke sa dozviete v našej reportáži. Koleno a opakujte svoj slávnostný sľub po pani učiteľke. Dobre počúvajte. Ja som žiačik páčik, hoci som len nováčik, sily mám ja veru dosť, budem všetkým pre radosť. Naučím sa čítať, písať, v poriadku vždy všetko mať, nechcem predsa hanbu robiť, 21. októbra je sviatok svätej Uršule. Tá je patronkou našich dvoch bratislavských škôl aj materskej školy. Bratislavské školy pozvali nás aj gymnázium Angely Meriči na druhý ročník turnaja o pohár svätej Uršule. Viac o tomto turnaji nám povedia naši kolegovia zo športových správ. Všetci sa tešíme na ďalší turnaj medzi uršulínskymi školami, ktoré budú v januári 2014 u nás. Vo 4. ročníku žiaci pracujú, učia sa, aby boli múdri a šikovní a aby svoje vedomosti a zručnosti vedeli správne využiť. Okrem všetkého, čo patrí k vyučovaniu, majú aj novú zaujímavú vec. Je to obchod Dukátik. Ak sú žiaci pracovití, môžu za svoju snahu dostať i zaplatené. Nie však hociakými peniazmi, ale školskými štvrtáckými dukátikmi. Tie môžu získať za veľkú snahu vo vyučovaní. Za niektoré dobré výsledky, ale i za týždenické povinnosti a inú pomoc dukáty môžu aj stratiť, ak sú neposední alebo zábudliví. Takto získané peniaze šetria, kým sa neotvorí spomínaný obchod Dukátik. Je otvorený a ponúka zaujímavý tovar. Kto Dukátik vymyslel a zorganizoval a čo všetko si žiaci kúpia, sa dozviete, ak si po správach pozriete jednu z našich reportáží. Čo sa tu deje? No, nachádzame sa v obchode Dukátik, nech sa páči, tu je naša reklama. Deti si kupujú tovar, našetrili si Dukátiky za rôzne akcie. A ako vás napadol tento nápad? No, tento nápad som dostala v podstate tak, že som chodila po táboroch a v táboroch boli tieto akcie, volalo sa to Jarmok dobrej nálady a chceli sme deti nejak namotivovať, aby sa nám zapájali do súťaží. A budete takýto obchod robiť aj niekedy inokedy, vlastne na budúci rok? No, na budúci rok neviem, čo bude, ale tento rok by sme ho chceli, keď Pán Boh dá, po celý školský rok urobiť. Raz do mesiaca otvára tento obchod. Ďakujem za rozhovor. Už druhý rok sú na našej škole Erko kluby. Počas mesiaca október sa zapojili do celosvetovej kampane Detský čin pomoci. Tento rok mali heslo Začni prvý. Naši superhrdinovia
a ryby, rybky, rybičky, ako sa volajú, stredká sa snažili robiť dobre iným ako prvý. Na záver mesačnej snahy urobili verejný čin pomoci. Tento rok to bola pomoc s veľkou kopou lístia na školskom dvore. Videli ste kúsok z malej reportáže, ktorú si mohli pozrieť ľudia na celom Slovensku, lebo bola odvysielaná v televízii Lux. Dúfame, že sa vám naše oktobrové správy páčili. Ak je tak, vidíme sa aj na budúce. Tak zakývajte a zakričte ahoj.